Jasmina, DOD 2018 je tvoje prvé DOD? Úplne prvé, akože priznám sa, že ja už som tu bola ako divák a ako jeden človek z davu a bolo to pri mne vždy fantastická akcia, hlavne pre rodiny s deťmi, je to podľa mňa úplne úžasné, neviem, či niečo obdobné na Slovensku asi ani nie je. A, takže sa veľmi teším, že mám možnosť byť toho súčasťou už aj z tej druhej strany. Si tu pod takým drobnohľadom, čo sa dalo čakať a mnohí čakajú, či sa náhodou nestretneš s Darou Rollins, keďže tu bola. Vy ste sa stretli a teraz asi splasne tá bublina, ktorú vyvolal bulvár, pretože ste sa zvítali, usmievali ste sa, prehodili ste pár slov a všetko bolo v poriadku. To, čo sme videli na fotkách, je reálne tak? Na fotkách? Už paparáci zábery sú vonku. Jaha, no je to reálne tak a ja som veľmi rada, že som mala možnosť sa s ňou aspoň na chvíľočku vidieť. Už len preto, aby možno, že jeden pohľad stačí na to, že každá sme si povedali, že je všetko v poriadku. Pozri, to, čo vytvoril bulvár, ma mrzelo a ja nemám vôbec žiadnu hanbu v sebe to povedať, pretože hlavne vytvárali takú jednu veľkú nepravdu a keď sa môžem k tomu vyjadriť, tak som nikdy nemala pocit, že by sme museli mať nejaké teraz naštiepené vzťahy, že by sme sa, nedaj Bože, museli obchádzať, pretože na to nevidím dôvod a ja vždy, aj teraz, a či to bude aj v budúcnosti, ak mi bude dopriaté, budem veľmi rada, keď ju stretnem. Ty si taká plná dobrej energie a pozitivizmu. Z čoho čerpáš túto dobrú energiu? Lebo za každým, keď ťa počujem, tak sa tak smeje, že sa s tebou smeje celý svet. Ja sa hrozne teším, keď ma takto vnímaš. Vieš čo, ja musím poďakovať asi Bohu za to, že som odjak živa také vďačné dieťa. Ak verím, a asi aj verím na minulé životy, tak musel byť veľmi trpký, lebo ja si, a toto si na sebe vážim, že mám takú dobrú vlastnosť v tom, že si užívam a každú jednu sekundu a že som vďačná za všetko. A neberiem to vôbec ako samozrejme, že tu dnes môžem byť, že tu môžem byť zdravá, šťastná, veselá a rozdávať nejakú emóciu ďalej. Tak ja som hrozne rada a tým pádom sa aj stále rehocem, jak idiotko.